Čaute, čaute, vítajte pri novom videu. Ako možno niektorí z vás viete, pred asi mesiacom, alebo mesiacom a pol, vyšla plná verzia Sons of the Forest. Ja som hral ešte, keď nebola plná, mám na tom cca 40 hodín a rozhodol som sa, že vyskúšame tú plnú verziu, lebo by sa tam mali popridávať nejaké veci. Tak to hádam nebudem zdržovať, zapnem zvuky a môžeme ísť na to. OK, nechcem continue, dáme si new game. A dáme si normal asi. Uvidíme, čo to bude. Now, who invited you here? Tak sme dostali po palici revolverom. Hneď na začiatok ste si mohli všimnúť, kto poznáte Sons of the Forest, že sa mi zdá, alebo nie, vážne to tak bolo, že predtým ako nebola prvá verzia, tak nerozprávali, neboli titulky, ani nerozprávali naši nepriatelia a tak, ani v tej helikoptere sa mi zdá, že sa nerozprávalo. A možno si to iba zle pamätám. A ešte taká jedna vec, neviem, či si niektorí všimli, ale je to také dosť veľké klišé, alebo ako by som to nazval, v takýchto podobných hrách, že začíname v helikoptere, ktorá spadne. To čo bolo? Aha, okej. Rovno si dáme túto onu náhodky 1. Aha, Kelvin. Poď, stávaj.
OK, takže pre tých, čo neviete, Kelvin je náš nemý spoločník. Bude nám pomáhať, možno dávať rôzne príkazy. Toto tu nebolo, sa mi zdá, že si má zobrať oblečenie. Bol tam kedysi, že zober item a medzi tým bolo oblečenie, takže toto tiež pridali, ak si správne pamätám. Som zvedavý, čo všetko pridali do tejto hry, lebo naschvál som nepozeral veľa videí. By som sa nehal prekvapiť, ani som poriadne nečítal, čo tam napísali, že pridali. Ale čo si pamätám, tak vraj mali pridať airdropy. Ale možno, že si to iba zle pamätám. Ale toto pridali, sa mi zdá, tieto gone veveričky a takéto zvieratá menšie, čo tu neboli predtým. A mali upgradenúť ten golfový vozík, čo tu je, takže ho chcem ísť zohnať a pozrieť sa na to, ako to vyzerá. Aj ten inventár sa mal zväčšiť, sa mi zdá. Či? A nie, nevyzerá byť zväčšený. Fine Team B03. OK, takže ako predtým máme tu iba 3 výkričníky, ale počkaj, tuto niečo oranžové svieti, ja to si nepamätám, že by svietilo. Takže ideme sa tam pozrieť, čo tam svieti. Jeden ten rúžový, čo je napravo od toho oranžového, ten GPS point, tak to je ten vojak. Naľavo, čo je na tej vode, to je raft alebo teda záchranné koleso s pištolou. A to posledné, tam vzadu úplne, to si nepamätám. Čo je. Aha, niečo modré tu začalo svietiť. Aha, to je možno... To vyzerá ako volant, to je možno golfové vozítko. Že by to takto pridali, že nám to tu začne rovno svietiť. No jasno, že to je golfový vozík, výborne. Takto sa mi to ľúbi. No ukážte. Bude tam vedieť Kelvin nastúpiť? To ma zaujíma, že či to pridali. Vie tam Kelvin nastúpiť? Nastúpi? A vážne nastúpil. Výborne. Aj mapu si viem oddialovať. Takže to je výborné. Aha, a tie zelené na to batériou znamenajú, že koľko ľudí tu sedí, OK. OK, to je celkom fajn. No ale, no, dobre, ten vozík moc neupravili. Furt to má takú divnú fyziku. Dobre. Taký rýchlejší sa mi zdá. Lebo viem, že One Wheel bol takedy rýchlejší ako vozík, tak sa to možno snažili vyrovnať. No. Asi povieme prečo. Lebo je to ten útes, ako z neho vystúpim, ja Gčkom. OK, Kelvin vystúpi so mnou, hej. Dobre, skočím jak nič. Hop! Dobre, tak nie. Nevadí, skúsil som. Takže nejaký GPS lokátor, ukážte. OK, takže v podstate iba to, že nejaký tím, čo tu bol, nevie, čo tu našiel a minery, čo tu bývajú, začínajú byť mŕtvi. Nič špeciálne. No ale sa mi zdá, že ten zapalovač kedysi svietil lepšie. A čím vlastne ešte tu funguje tak, že tieto dvere, čo som tu rozbil drevené, tak čím viacej ich porozbijam, tým viacej monštera, ktoré sú v týchto jaskyniach, budú viacej na povrchu. V podstate im otváram dvierka na povrch. Dobre, neviem, čo tu nájdem, nechám to tak. Áno, je to tu ten obesenec. Ešte jedna vec, čo semka mohli pridať, je, že sa vám doplňajú HPčka automaticky, pomaly, kľudne i, ja neviem, 1 HPčko za minútu, mne by to bolo jedno, hlavne nech sa to doplňa. To ma trošku štve, že musím furt mať pri sebe tie painkillery, ktoré momentálne nemám. Musím sa tam nejako dostať, a tady to pôjde.
skočíme dole. Dobre. Fúha. Dobre, máme baterku. Počkaj, jedlo mi už nedoplňa HPčka. Však jedlo kedysi doplňalo HPčka. Ako inak? Z tohto batôšteku nejakého ne... Jasne, že nie. Bože môj, dobre. Nemáme žiaden adrenalín, nič. Nie, toto je nič. To čo je červené? Tu nebolo. Niečo červené, či to je iba nejaký bug? Aha. Že by to bol ten airdrop, o ktorom som vravel? Je to dosť možné, že to je ten airdrop. No som zvedavý. Aha. Nejaký typek? Aha, je, že to bude ten airdrop. Dobre, takže rovno máme modernú sekeru. Kto je Jack Holt? Čo tu robí? Puffton nemá žiadnych kamarátov. Dobre. Veľa som pochopil. Buď tiško, tiško. Ďakujem. OK. A je, že to bude ten airdrop. Takže on by akože tutok mával tou flarekou, dokým si nevšimnem. A je, že budeme mať ďalšieho kamaráta. Že tu nebudeme s Kelvinom sami na toto. Ale očividne som sa mýlil. OK, môžeme ísť pozrieť. Môžeme skúsiť pohľadať nejakú village, v ktorej by bol ten one wheel. By sa mi celkom hodil. Alebo môžeme trošku srnky pobiť. Tak. To vážne! A ešte som aj aloe vera zničil. Dobre. To by moc nevyšlo, úplne povedané. Ani nemám žiadne styky však. A mám. Tak, ako spraviť spírku. Nožík a ešte toto. OK, spírku si dáme na 2. Áno, vlastne, oni pridali aj oné. Jak sa to volá? Možno, že aj niečo špeciálne z neho získam, ale no, už som ho strátil. Nie, ja tu nie som. A tam je. Skúsim ho. To asi nezabijem na jednu však. To som sa vážne netrafil. No tak. Dobre. Čo z neho bude? Čo tu robí? Ja je to oný. Kelvin tu robí kroky, ja už som sa zlákol. OK, môžeme ísť pozrieť. Aha, tu je ďalšia aloe vera, to zoberieme. Z toho sa v jednotke dali craftiť medicíny, možno, že aj tuto sa budú dať. Lebo to si už nepamätám, ako sa tu, čo sa tu craftilo. Heal mix. Hej, heal mix. Toto. No, výborne. Máme konečne lepšie HPčka. A ideme pozrieť na to záchranné koleso. OK, asi bude prvý fight. Uvidíme, čoho sú schopní po novom. Aha. Nie Kelvina, nechaj Kelvina na pokoji. Dobre. Kelvin tiež? Pohode. Zvládaš to? Dobre. Tamto je náš zaslúžený raft. Aha, tam nejaký dym. Čakaj, pozrieme sa, na ktorý smer to ide.
Nie. Tak ten dym tu tiež nebol. Tam sa tiež pojeme pozrieť, nesme na to zabudnúť. Počkať, tieto loďky, lano, samozrejme. Nič viac, nevadí. Toto, radšej do toho nejdem búchať. No, ideme ešte tam, dozadu. Lebo tam by mal byť nejaký menší loot. Dobre. Loot poberme rýchlo. Nie, to som nechcel zrať do ruky. Výborne, peniažky, áno. Čau Kelvin. To som nechcel. Do tohto som raz buchol a vybuchol som. No okej, Kelvin, takže ty niečo so mnou nevadí. No ten one wheel by mi fakt uľahčil všetky tieto cesty, takže by som ho mohol zohnať. Možno, že tamto, ten dym, bude nejaký vrak. Alebo to je ten airdrop. Alebo ešte to môže byť nejaká village, ktorí majú ohník a im sa to stále dymí. Ale nemám žiadny ďalekohľad ešte. To si ani nepamätám, kde sa to dalo zohnať, proste raz keď som vošiel takde alebo niečo, tak som ho zrazu mal v inventári. No okej, dúfam, že ma tu nekúsne nejaký žralok. No okej, celkom dosť málo HP mi ostalo, lebo nejakí žraloci sa rozhodli, že mi skomplikujú cestu semka. Takže si nechcem, toto chcem, rýchlo si musím doplniť HPčka. Okej, výborne. Pištol. Výborne. To je všetko, čo sa tu dalo zohnať, sa mi zdá. No okej, jeden je mínus. Neviem koľko nábojov mám ani do toho. Že 3. S tým, že v zásobníku je ich asi 9 alebo koľko, ja si to už nepamätám. Alebo 12. No, každopádne sme tam. No jasné, ako som si mohol myslieť. Camp. A už tam majú toho oného. Hneď sa ku nemu dostanem. Ty kokos, riadne oni. Atlet. Dobre, minus. Ešte niekto? Som rád. No. Toto je mutant z jaskyne. A oni, čo sú tuto villageri, mutanti zvonku, samozrejme, že dokopy nemajú radi. Preto oni ich, keď ich niekde nájdu, že behajú voľne po ostrove, tak ich proste zoberú a takto ich tu nehajú. Aha, ahoj. Dobre, na vás nemám náladu. Akože nemusel by byť nesmrteľný. No, som rád. Aha, motor z tejto z loďky, teda z člnu. Niekedy sa vám môže podariť, že nejaký nepriateľ silnejší má tento motor v ruke a ide proti vám. OK, ale nemáme sa kde vyspať poriadne. A začína byť tma. Čo není moc dobré. A ani one wheel tam nebol. Čo ešte vôbec nie je dobré. A ten golfový vozík tiež nevidím na diaľku. No a už je veľká tma, už asi budem musieť spraviť rýchly prístrešok. Aha. Aha.
len tyčku asi. To by som najprv musel niečo vidieť. Kde je tá plachta? Aha. OK, musíme sa vyspať rýchlo. Uložiť. Spať. No. No, výborne. Aha, Kelvin to si nemohol tam vyspať. Dobre, som smedný. Takže to treba vybaviť. Výborne. Trošku papania. Čo to spraviť z tohto helmu? Aha, ok. Aha, domček máme takto už označený po novom. Takýmto žltým, to nebývalo sa mi zdá. Ale bývalo vlastne, ale nie takým malým a nie žltým. To mäso, čo mám pri sebe, už asi bude zhnité však, a ešte nie. To som mohol spraviť, ale už je neskoro, už je to ďaleko. Keď poberieme nejaké tyčky, tie sa možno budú hodiť. Tam ten ružový, to by malo byť brokovnica, ktorú treba vykopať. A nemám lopatu, takže to je nič. Musím zohnať rýchlo one wheel. A potom už môžeme robiť čo chceme. Alebo nie, viete čo som sa rozhodol? Tuto je to celkom dosť priestranné. Takže asi ideme na to. Začneme stavať. Čo si postavíme? Asi sa tu nič špeciálne nepridalo však. Nevadí, tak postavíme toto. Dobre. OK. Takže potrebujeme postaviť tieto blbosti. Tu asi povieme Kelvinovi. Build. Finish tractor. No, on to ide dokončiť. Čo robíš? Veď padaj to dokončiť. Ešte taká vec. Môžeme spraviť rýchlo ohnisko, a to sa vlastne robilo manuálne. Asi. Či? Nie? Nie, to najprv treba styky. OK, on nech to dokončí. Aha, on ide najprv dokončať dom. OK, takže asi ten stickholder je na mňa. Rýchlo poďme sa. To nech to dokončuje. Aha, už to píše, že koľko sa semka zmestí. To sa mi tiež páči, to je dobré. Sticky. Takže zlomiť jeden, zlomiť druhý, zapáliť. A teraz kameň okolo toho. Ličko. Kamene, kde sú kamene? Tu, aj tu. Jeden, druhý, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To mi vážne jeden nevyšiel, ty kokso. Vážne. No rob, stavaj. Nesadaj si sem, ani si semka nesadaj, padaj stavať. Počujem sem. Však si sadne. Jasné. Ako inak? OK, vy keď spálite týchto domorodcov, tak z nich spadnú kosti, z ktorých viete mať armor. Takže to ideme hneď aj spraviť. To bolo takto a lepiaca páska však. Nie. Áno, lepiaca páska a lano. Budem musieť narobiť veľa armoru, aby som ho, keď sa mi náhodou nejaký minie, tak aby som ho hneď mal záložný. To som
Bože môj, niekedy táto hra ma šikanuje. OK, rýchlo. Poďme. Ten Kelvin dúfam, že pracuje, ale podľa mapy sa moc nehýbe. Čo mi chýba? Nevadí. Kelvin? Pracuje, dobre. Tým pádom ja môžem spraviť ešte ďalší storage na logy. To som teda fakt veľa stikov tam hodil. A som si všimol nad minimapou, čo sú tam tie buffy, alebo ako to mám nazvať. Tak čo je tam ten sval, tak ukazuje 2. Zdá sa mi, že kedysi... dobre. To som fakt toto nechcel spraviť, no nevadí. Zdá sa mi, že kedysi Maťo Búz na Duklokovom streame rozprával o tom, že ten sval má v podstate level, ktorý by sa vám mal zvyšovať, ale vtedy to ešte tak nebolo. A možno, že to tam teraz pridali. Možno čím väčšie číslo, tým väčší level, tým som silnejší. Ale nie som si tým istý, takže nechcem zbytočne vraviť blbosti. Ešte som chcel preskúmať Recon. Neviem, jak sa to povie po slovensky. Mýval, ale to je po česky požúvaj, nenávádne mi teraz. OK, najlepšie by bolo, keby teraz momentálne zistím, že tu niekde je camp a budú ma furt chodiť raidovať. Ale to je vlastne jedno, pretože furt ma budú chodiť raidovať, aj keby to nebol camp. Ani som nestihol postaviť. Ani som nestihol začať stavať a už na mne boli oné dvaja mutanti naagrovaní. Možno sa chceli iba pozrieť, že čo majú za nových susedov. Teraz mi došlo, že sa tu s tým absolútne nemusím toto, že mne stačí spraviť sánky na to, iba že neviem, kde sú. Tu. Sánky. No to potrebujem 33. Koľko ich je tu? 20, dobre. A ja ich zmestím kúsok do 20 si mi dá. To by sme mali. Jak to tam hneď sa v tom vzduchu nastavilo, aby to spadlo. OK, posledné. Výborne. To by sme mali. Domček postavený. Ešte by sme tu mohli postaviť postiel. Okay. OK, posteľ máme. Ukladáme. Bo nie
overwrite toto. Výborne. No, som myslel, že to na ňo dohodím, škoda. Výborne, myslím si, že toto môže byť všetko. Postavili sme domček. Postavili sme ohník. Môžeme na budúce pokračovať. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Ďakujem, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.